Zdravím vás u ďalšieho videa. Dneska si zahráme Goofy Gods. Už tam vidíte, ja neviem prečo to je Gods, ale ja mám Invisible a žiadnu zbraň. No takže musíme prežiť. To je lava asi, nie? No to dáme. Nedáme. Ja po tajomky pôjdem. Ne, acid rain. Prečo to musí byť acid rain? Ja nemám polovicu nohy a nohu. Pomoc. Tak, ale no. To sa proste ja, keď ja zdrhám. Ne. To je domino. Tu všetko padá. Bam. No tak nebudeme sa zabávať. Ale môžeme. Bam. Ty si robíš... To si... Budete čo... A potom uvidíte, aký mám ja tento god. Akože môžem vám to ukázať, ak chcete. Hraňoľku. Ja by som... Ne! To si robíš... Chill. Buď chill. Ja som tu. Takže on prehral. GG. A prepáčte, že som vám tu zabudol takto otočiť. No, jak tam niečo naskočí, také keď chcete vidieť. No a ja vám ukážem, koľko mám peniazí. Čo som to chcel skúšniť. Tak patička, ideme hrať. Takže ja si kúpim ešte rýchlo normál pack. Prosím, padne to ešte nemáme. No tak ale ja chcem... Počkaj, čo mi padne sa spín. Rýchlo. Ale ja neviem, čo mi padlo. To si robíš... Našťastie to nie je tento, alebo tento. No, ukáž sa. Rozumiem. Čo to... Ne, ona mala černú dieru. Ja som vás prepáčte, že zabudol ukázať, ale... Tá typkyňa mala čiernu dieru. Tá typkyňa mala čiernu dieru. Ako fakt? Ako fakt? Tak ideme zabíjať.
Pencil, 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 povej. Len ja sa pozriem. Ja vám ukážem, čo mám za paverky. Pomoc! Ja nechcem mať tú zbraň. Toto, čo to vidíte? Meteorkík. Tak. A mňam. Toto začína horieť. Prepačte, ak nevidíte tie pastelky, možno trocha, hej. Ale ja chcem... On sa gliču. No tak negliču. Ja zdrhám. Ja keď zdrhám proste. To si... Ja keď zdrhám. To si robíš... Najhoršie je, keď nikto nemá. Ne, pomoc. GG, idem si zaspinovať. Ten spin tu zostal, prosím, nech padne mega head. Mega giga. Preto to neznašam, preto to. To som nemal, ty. Ja sa bojím, že to budem ja. Prosím nie. Mám dubacké schopnosti. Ako fakt. On ma už viděl i po mně, tak já zdrhám. No to ty... No. Počkej, mi bojuje? Ne. Já pikám do zadku. Ale to sme si akože nedohodli. Hej, to sme si akože nedohodli. Ja som špionír. Ňam. GG, to som chcel ja, ale mám airstrike. GG. Ja nechcem gridička. Ja mám asi čudisko, neviem, ale... Ja idem ku nemu bližšie, lebo on si ma nevšimá. No tak všimá!
Papa. Tam už dávaj lighting. Je mu šip. Keby to tam nedal, tak by som nechcípol. No takže, jak sa vám toto video páčilo, tak zanechajte like, odber a cez.